Prisahám večnému Bohu, Svetej Trojici, Panenke Márii a všetkým Božím svätým, že svojich tovarišov nevyzradím, neoklamem a neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Slova národovca, ktorý je podľa niektorých hrdina, podľa iných zločinec. To, kde je pravda, sa možno dozvieme v dnešnom videu. O narodení nášho národného hrdinu sa vedú dohady, pretože v rokoch 1688 až 1694 sa narodili dokonca štyria chlapci menom Juraj Janošík. A ten, ktorý by mal byť ten náš, je narodený pravdepodobne 25. januára 1688. Bol pokrstený v kostole vo Varíne. Podľa matriky a Michala Smutka, kňaza, ktorý pokrstil Janošíka, je známe, že rodičia boli Martin Janošík a Anna Cesneková a krstní rodičia boli Jakub Meriat a Barbora Krištoflíková z Tierchovej. Jeho matrika taktiež udáva, že mal troch bratov. Jana, Martina, Adama a sestru Barboru. Jeho detstvo strávil v Tierchovej na Kopaniciach a v jeho 10. rokoch dal cisár Leopold I zbúrať hrad Strečno ako trest proti Kurucom, ktorí ho v tom čase okupovali. Krátko na to sa hrad stal majetkom grófa Jána Jakuba Levenburga, rovnako ako aj Tierchova. A keďže jej obyvateľia neboli spokojní s tým, ako Tierchovo riadil nový gróf, začali sa formovať nové oddiely Kurucov, vedených Františkom Rákocim II. No a v roku 1706 alebo 1707 sa pridal náš hrdina do cisárskeho vojska, vedeného Johanom Jakobom Levenburgom. Súpis z 2.12.1707 obsahuje teda meno Juraj Janošík. Slúžil v záložnom oddiele na Bičianskom zámku a v armáde zastával pozíciu strážcu a väzenského dozorcu. A práve tu sa spoznal s jeho najlepším druhom Tomášom Uhorčíkom, zbojníckym kapitánom z Horných Kysúc, ktorý bol v tom čase väznený, ktorému neskôr Janošík sprostredkoval spojenie so zbojníckou družinou a údajne, aj keď to nie je úplne známe, alebo nie je to z hodnoverných zdrojov, mal vraj dopomôcť aj k úteku. Na žiadosť otca bol uvoľnený z vojenskej služby a v roku 1710 sa vrátil do Tierchovej. Po príchode pomáhal otcovi na poli. No na jeseň toho istého roku sa však na jarmoku stretol znova s Uhorčíkom, ktorý mu dal ponuku, ktorou by si prilepšil lepšie ako drinou na poli. To ponukou bolo pašovanie koní z Poľska. A práve tu začína náš hlavný príbeh. Juraj Janošík ako príležitostný člen družiny Tomáša Uhorčíka vypomáhal pri veľkých akciách a veľmi rýchlo sa do tohto remesla dostával. V lete 1711 Uhorčíka chytili a znova uväznili. No podarilo sa mu ujsť. Avšak už mal dosť zbojnického remesla zbíjania a preto ako ženatý a na odpočinku v Klenovci prenechal túto úlohu Jurajovi. A ten 29. septembra 1711 v prítomnosti jeho družiny zložil zbojnickú prísahu. A keďže to nebola len taká hociaká prísaha, ale jednalo sa o vodcovstvo a nového kapitána, bola previerka zvlášť prísna, preto sa Janošík musel preveriť v boji so šablou, streľbe z pištole a aj v zápasení. Ďalšou časťou bola aj obratnosť a rýchlosť. No nakoniec všetky tieto skúšky zvládol a stáva sa tak novým kapitánom družiny. Dôležité však vo feudálnom Uhorsku boli aj vedomosti a kontakty. Oboje Janošíkovi odovzdal Uhorčík. Pozícia tejto dvojice bola totiž posilnená službou v pravidelnej armáde, kde získali základné vedomosti o taktike a stratégii. S novým kapitánom sa činnosť družiny rozbieha sľubne. Okrem pravidelného pašovania koňov sa taktiež sústredovali na prepad kupcov, remeselníkov a aj sedliakov na jarmokoch. Na šľachtu si zatiaľ netrúfali, bola pre nich veľmi veľkou prekážkou. A nastáva nám tu prvá otázka. Naozaj bohatým brali a chudobným dávali?
Podľa všetkých uvidených zdrojov a podľa toho, čo som sa ja dočítal, okrádali hlavne bezbranných a neopatrných, tak ako aj dnešní zlodeji. A keďže niekedy sa lepšie zbíja bez zbytočných komplikácií a bez zbytočných svedkov, nevyhlo sa ani akciám typu rabovanie osamelých usadlostí, gazdovstiev alebo kúrií. Obvykle najviac opäť utrpeli chudobní zemania, či ako tak majetnejší sedliaci, ktorí nemali dosť peňazí na zaplatenie početnejších obrancov, a teda ich príbytky zostávali nestriehnuté. Aby zbojníci predišli zbytočným násilnostiam pri prepadoch nemajetných, zorganizovali na území, kde najčastejšie pôsobili, tzv. Sieť príležitostných agentov, ktorí im dávali tipy. Po akcii značnú časť lupu odniesli do svojich základní k prechovávačom, ktorí to aj rozstriedili a opatrne po častiach ho rozpredávali. Šikovný rozpredávač sa snažil nevzbudzovať pozornosť náhlou ponukou veľkého množstva cenností. Tento tovar sa ponúkal na viacerých miestach a jedným z nich bola aj Tierchová, kde sa za prechovávačom ukrýval Jurajov mladší brat Ján a napríklad aj Klenová, kde pôsobil ako prechovávač Tomáš Uhorčík pod menom Martin Mravec. Družina postupne rozširovala pole pôsobnosti. Okrem Liptova, zbojníci organizovali svoje akcie na Orave, v Trenčianskej stolici, ale aj v Gemeri. Mimo územia Slovenska sa Janošik často objavoval v oblasti Podhalia, čo je okolie dnešného Zakopaného, ako aj v Dolnom Sliezsku. Na jeseň 1712, počas jeho návštevy Uhorčíka, ho prvýkrát chytili na Hrachovskom kaštieli, no s pomocou zlatých podplatil stráže a ušiel spolu s Turiakom, jedným z členov družiny, ktorému sa podarilo aj varovať ostatných zbojníkov. Vtedy bola vyplácená odmena 50 za živého a 25 za mŕtvého zbojníka. Podžúpan Pavol Lány pomohol tentokrát Janošikovi pri jeho súdnom procese kvôli tomu, že ho počas svojich zbojov obdaroval liščími kožušinami. Tomáš Uhorčík mu neskôr daroval jednu vzácnu pušku, ktorú ukradol Zemanovi Révajovi, a ten taktiež prišiel o šabľu v striebornej pošve. V tomto roku v máji 1712 ozbíjali zbojníci Jána Šipoša, žilinského mešťana, a vzali mu honosný pás a 4 zlaté. No túto korisť stratili v Tierchovej, pretože hajdúci rozohnali družinu. Predtým ho však ešte ozbíjali o súkno, ktoré predali za 17 zlatých. Takže nakoniec neušli s prázdnou. Zimu na prelome rokov 1712 a 1713 využil Janošik na premiestnenie sa z miesta na miesto, pretože vedel, že zostávať na jednom mieste už nie je bezpečné. Ukrýval sa v Klenovci a Kovalách, ďalej v Radôstke, v Kokave a neskôr aj na Kysuciach. Janošika a Uhorčíka, ktorý bol stále pod menom Mravec, znova chytili. 30 drábov chytilo údajne na Mravcovom vršku v krčme vlastnenej Tomášom Uhorčíkom. A pretože pri prehliadke Mravcovho domu našli hajdusti ukradnuté veci, zatkli aj majiteľa príbytku. Ten, kto ich zradil a vedel o Janošikovom pobyte v Klenovci, bol pravdepodobne Turiak, ten istý Turiak, z ktorého pomocou sa Janošik dostal z väzenia prvýkrát. Finálny proces s Jurajom Janošikom sa začal 16. marca 1713 v Liptovskom Mikuláši, konkrétne v budove, v ktorej od mája 1956 sídli múzeum Janka Kráľa. Juraj bol obvinený zo zbíjania, z vraždy a z povstalectva. Po vypočutí žaloby začal Janošik dobrovoľne odpovedať na otázky, no na svojich tovarišov neprezradil takmer nič. Spis v archíve Slovenského národného múzea v Martine obsahuje 29 otázok, ktoré predstavitelia Liptovskej stolice položili Janošikovi pri dobrovoľnom vypočúvaní. Na 13 z nich neodpovedal vôbec. Nasleduje 17 otázok predstaviteľov Trenčianskej stolice. Tu Janošik odpovedal na všetky otázky. Nasledujú Janošikové odpovede na otázky o zbíjaných Jána Šipoša a pána Skalku a v závere do 7 bodov zhrnuté priznanie, ktoré Janošik urobil pri útrpnom výsluchu po ľahšom a ťažšom mučení. Janošik popral rabovanie kostolov a vraždu farára z Domaniže,
Duchovného údajne postrelil Turia Guncaga zo Staškova s plavčíkom z Dunajova. Zatiaľ čo zbojnícky kapitán pil vodu zo studničky. Ako pôvodcu smrteľnej rany uvádza Janošik opäť Turiaka. Takže tu sa zdá, že Turiak mal prsty vo viacerých veciach. Nie len v tom, že pomohol Janošíkovi z väzenia, v tom, že ho možno neskôr zradil, ale dokonca aj v tom, že zabil duchovného otca z Domaniže. Janošíkom priznaných deliktov zväčša prepadov bolo 12. Medzi Vážcom a Štrbou chlorní chlapci obrali kupcovo víno. Dvakrát družina prepadla duchovných, raz farára, po druhý krát farárku, plaviacich sa na plti po váhu. Tiež dva razy ozbíjali žilinského mešťana Jana Šipoša, ako bolo spomenuté vyššie. Tomáša Uhorčíka súdili ako Martina Mravca osobitne a až po Janošíkovi ako prechovávača ukradnutých vecí. Uhorčík počas mučenia podľahol. Prezradil inkognito, ktoré počas výsluchu napriek nátlaku, podobne ako napríklad kontakty s Krupovcami a so Žúborovcami z Oravy, udržal Janošík v tajnosti. Prechovávanie koristí v jeho dome v skutočnosti, ktoré sa už nedali poprieť. Až odhalenie totožnosti samotným Uhorčíkom, ako už známeho zbojníka, viedlo k hrdelnému rozsudku. Tomáš Uhorčík bol obvinený, odsúdený, polámaný v kolese. Tak týmto končí príbeh Tomáša Uhorčíka alias Martina Mravca, pomocníka Janošíka a prechovávača ukradnutých vecí. Obhajca Janošíka uvádzal i ďalšie poľahčujúce okolnosti. Predovšetkým mladý vek obžalovaného. Janošík mal v tom čase 25 rokov. A fakt, že bol zbojníkom iba krátky čas a nikoho pri tom údajne nezabil. Avšak nepomohlo to. 25-ročný Juraj Janošík bol odsúdený 17. marca 1713 na smrť. Na smrť nabodnutím na hák cez ľavý bok. Pred súdom si vypočul tento rozsudok. Citujem. Poneváč predepsaný Juro Janošík zavrhujúce prikázaní jak božské, tak též zákon krajinský preto dvema roky dal sa na zbojstvo a vúdcem aneb hajtmanem takovým sa učinil, ktorý s tými tovarišmi svými na cestách zastavujúce lidy ostatných pripravili, áno, jak sa z jeho vlastného vyznání zdá, jeho tovariši, kde on též bol prítomný pána pátera z Domaniže, prestrelili a bezbožne zamordovali. Taktéž i z inších, ako je spredepsané, zlých skutkov sa dopustil. Protož pro takové zlé účinky a prikázaním predstúpeným má byť na hák na levém boku prehnatý a tak napríklad inších takových zločincov má byť zavesený. Poprava sa konala 18. marca 1713 v Liptovskom Mikuláši. Traduje sa, že miestom popravy boli šibeničky vo Vrbici, nedaleko Liptovského Mikuláša. Kad ho napichol na železný hák pod rebro, potom ho vyzdvihol po šibenicu, kde zomieral dlho a pomaly. Telo následne pochovali na krúdskom cintoríne v Čemiciach. Taká zaujímavosť, obeť Čemice bola vraj zaplavená pri vybudovaní Liptovskej Mary. Podľa Janošíka vzniklo veľa diel, ako literárnych, tak aj filmových. A asi najznámejším pre nás je film Janošík, pravdivá história z roku 2009, ktorý je podľa niektorých dobrý, podľa iných nie až tak veľmi, čo sa FD má 48%. Avšak nie je to jediný film o ňom. Sú o ňom filmy už od roku 1921. A on nám napríklad aj rozprávky, ako je Jurošík, ktorý som ako ja malý tiež pozeral. A je tam najmä kultová hláška Ja nešťastný zemepán. No a sme na konci. Aký je váš názor na slovenského národného hrdinu? Možno práve statočnosť, s ktorou mučenie znášal, i fakt, že nikoho neudal, bol neskôr príčinou vzniku legend. Ja osobne považujem Janošíka stále za symbol Slovenska. Či už to bol zbojník dobrý alebo zbojník zlý, naša história je s ním spojená a určite každý
kto príde na Slovensko alebo navštívi, by mal navštíviť Tierchovu a myslím aj Janošikove diery, kde ja osobne som bol nepríliš ďaleko, pretože boli sme tam so psom a bohužiaľ pes sa nedel vydrápať po rebríkoch, takže moc ďaleko sme nedošli. Ale odporúčam určite pozrieť. Napíšte mi váš názor v komentároch, čo si myslíte o videu, čo si myslíte o Janošikovi. Ak sa vám video páčilo, môžete zanechať like. A ak ste tu napríklad noví a páči sa vám moja tvorba, zanechajte aj odber. Mne to veľmi pomôže, veľmi sa poteším a motivujete ma na ďalšie videá. Ja sa s vami lúčim a prajem vám pekný deň. Ahojte.